Ich revírom je vzdušný priestor, ich tempo je záchranné, ich súpermi sú čas, zlé počasie a ťažko dostupné podmienky. Muži a ženy z Air Transport Europe. Záchranná letecká služba je trochu ako tabletka proti bolesti. Dúfate, že ju nebudete potrebovať, ale keď ju treba, ste veľmi radi, že ju máte. Má pravdu ten chlapec. Vrtuľníky s Červeným krížom nám nad hlavami lietajú bežne. Nehovorím. Napriek tomu o nich vieme málo. Poďme sa teda pozrieť, čo sa našej záchrannej službe za rok 2023 podarilo a aké úlety vo vzduchu zažili. Minulý rok vzlietli posádky u nás a v Čechách neuveriteľných 4002 krát. 4002 krát! To je historicky najvyšší počet pacientov, ktorému pomohli. Najviac práce mali strediska v Trenčíne, Banskej Bystrici a úplne najviac v Košiciach. Až si človek hovorí, či je možné toľko práce vôbec zvládnuť. Je. Na východe je. Možno práve za dobre odvedenú robotu a kopu zachránených životov si v Trenčíne zaslúžili nové priestory. V marci sa z prenájmu presťahovali do vlastného, čím medzi nami predbehli aj premiéra. Tu tie priestory sú krásne vykurované, sú blízko pri tom vrtuľníku a majú stlačia jeden gombík a idú von. Takže sa urýchli sa ten vzlet určite minimálne o nejakú tú minútku, dve. Ide o momentálne najmodernejšiu základňu na celom Slovensku. Ak vás zaujíma, koľko takáto paráda stojí, vedzte, že nie je málo. Do nových priestorov investovali 1 000 000 eur. Do týmu základne Krištof 04 sa pridal atraktívny Francúz. Vrtuľník Bell 429 si po službe vo Francúzsku našiel nový domov v košickom hangári. Predtým, ako nastúpil do služby, ho ešte obliekli do červeno-bielej uniformy. No, ako mu to pristane? Záchranárom to vo všeobecnosti veľmi pristane. Ale nie vždy. Niekedy totiž zasahujú na miestach, kde sa pristáť nedá. A presne pre takéto prípady sa nakúpili nové stroje. Napríklad vrtuľník EC-135. Profík, ktorý má vo svojej výbave aj palubný navijak, ktorý sa používa v ťažko dostupných terénoch, kde vrtuľník nemôže pristáť. Dá sa teda povedať, že tento vrtuľník vás doslova vytiahne z problému. Majú ho v Trenčíne aj v Bratislave. Súčasťou letky je aj prúdové lietadlo Cessna Citation Bravo, ktoré má na starosti medicínske lety a minulý rok prevážalo najmä detičky, ktoré potrebovali novú pečeň do Nemecka. Ale ak práve nezachraňuje životy, odletieť ním môžete aj na dovolenku. Ak na to teda máte. Lebo lacné to teda nie je, ale ako služba super. Servis abnormálne nenormálny. A pri superstrojoch ešte ostaneme. Vedeli ste, že bábätka v Olomouci nenosí bocian, ale špičkový vrtuľník záchrannej služby, ktorý je vybavený inkubátorom? Inkubátor nie je detská sedačka, že ho naložíte a ide sa. Záchranári sa na let s ním pripravovali niekoľko mesiacov. No od minulého roku sa novorodeniatka vďaka nemu dostanú do nemocníc, kde im vedia pomôcť o niekoľko desiatok minút skôr. Mať v prvých hodinách života nalietaných niekoľko 100 kilometrov, to by som si veru dal do životopisu. Ale veríme, že ďalšia cesta bábetiek vrtuľníkom bude bez lekárov. Air Transport Europe nemá len spoľahlivé stroje, ale aj ľudí. Dvaja ich ostrieľaní veteráni boli minulý rok uvedení do záchranárskej galérie cti. To je naozaj prestížna cena, o ktorej sníva azda každý záchranár. This is my son. Bežný kohút vydrží vo vzduchu asi 2 sekundy. Za to Andrej Kohút má nalietaných tisícky hodín a je skutočná špička vo svojom remesle. Strojom, na ktorom zbieral prvé skúsenosti, bolo... Komu by to napadlo? Práškovacie letadlo. Z práškovacieho lietadla však presedlal do záchranného vrtuľníka, v ktorom životy zachraňoval neuveriteľných 32 rokov. A hoci už definitívne pristal na dôchodku, skúsenosti podáva ďalej ako inštruktor. A na Jozefa ste zapomniel velebnosti. Ale ako by sme mohli zabudnúť na Jozefa? Veď Jozef Peter Bučko má korene v ozbrojených zložkách Československa. Maskáče vyzliekol v roku 1998, odkedy pôsobil ako záchranár na každej slovenskej základni. Dosiahol najvyšší stupeň vycvičenosti, čo znamená, že môže lietať aj v horskom prostredí a v noci. Klobúk dole. Lebo niektorí nadrbú do semaforu aj na prázdnej ceste v aute. Zatiaľ, čo dvaja záchranári už oddychujú, ostatní makajú a trénujú celý rok. Vstávať a cvičiť. Napríklad vystupovanie a nastupovanie v šikmom teréne, prácu s podvesným lanom dlhým 20 až 40 metrov
a s navijakom s dĺžkou vypustenia do 50 metrov. Záchranári celý rok cvičili na trenažéroch v Olomouci, v Ostrave, v Trenčíne, ale aj v najťažších podmienkach v Poprade. Čo je naozaj obdivuhodné, lebo potom sú tu ľudia, ktorí nevedia slovo helikoptéra ani vysloviť. Helikopter. Helikopter. Dobre pripravení záchranári zasahovali na dobre pripravených strojoch aj pri výbuchu v bani Nováky, kam poslali až 4 vrtuľníky. A není to málo, Antone Pavloviči? Práve naopak. 4 vrtuľníky zasahujú fakt málo kedy, ale inak sa nedalo. Záchranári museli najťažšie ranených popálených mužov ošetriť, stabilizovať a čo najrýchlejšie dostať do nemocníc. Čo sa im našťastie aj podarilo. Zásah z hora potrebovali aj v Hronci. V zlievarni pri výškovej práci náhle skolaboval pracovník a ostal ležať bez vedomí. Záchranári prišli, stabilizovali ho a s pomocou palubného navíjaka evakuovali na bezpečné miesto. Tak ako vždy. Záchranárov prekvapí málo čo. Možno hádam len toto. Okrem pacienta sme včera viezli na palube aj jedného nechceného pasažiera, ktorý sa na palubu prepašoval pravdepodobne v batohu zachraňovaného. A toto je on, malý chlpatý zvedavec. Ako vidíte, čierny pasažier môže byť niekedy aj hnedý. Cestujúci pri sebe nemal doklady a nemal ani zdravotné poistenie, ale bol taký slušný, že o ňom ani nevedeli. A posádka mala šťastie, že k nej omylom nenastúpilo toto. Za každým úspešným mužom hľadaj ženu a za každým úspešným letom hľadaj technický tím, ktorý sa stará o technický stav vrtuľníkov. A sami sú tiež vo veľmi dobrom technickom stave. Technici pripravili aj 2 nové prírastky na kariéru v ATE. Postarali sa o celý redesign, ale aj o kompletnú modifikáciu. Takže krídla nedáva iba energetický nápoj, ale aj technici. Záchranári Air Transport Europe v minulom roku pomohli viac ako 4000 pacientom a jednému hlodavcovi zmenili život. Najstaršia pacientka, ktorú viezli, mala 95 rokov, najmladší pacient mal len niekoľko hodín. Záchranári s nami najdlhšie leteli 295 minút, ale vrtule roztočili aj na 17 minút, čo bol najkratší let v roku. Pri svojej práci často riskujú život a dobrovoľne idú do situácií, pri ktorých sa bežný človek v duchu pýta, to ste sa s koňom zrazili? A odpoveď je, že áno, zrazili. Za každú minútu letu a za všetku prácu na Zemi, bez ktorej by sa neletelo nikam, im patrí obrovské ďakujeme.